28, takže aj naďalej by mal byť súčasťou Štrasburgu. Prihrávka na Megu nepresná, pokračovať ale môže Kendry Páez. Ukázal svoje skúsenosti, keď včas zmenšil strelecký uhol. Kosovčan Burim Jahmuratáš už pripravený na striedanie. Pripravení aj dvaja náhradníci na hosťujúcej strane. Nevieme ešte koľko bolo. Center zrejme príde z ľavej strany. Tak zatiaľ nie, ale Marešal čistým spôsobom odstavený. Bomba Midele nachádza Kendryho Páeza. U Frederika Birka. Páez. Barko posunul výborne loptu na Páeza. Výborný center, nie je to! Pôjde do hry útočník Sho Fukuda.